Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Moje predchádzajúce video, v ktorom bola myš v úli, ma donútilo urobiť si komorovaciu prepášku. Na videu ste videli takú improvizovanú prepášku, ktorá bola pribitá len pri rámik, aby som zúžil včelstvo. Ale teraz som sa rozhodol, že niekoľko takýchto komorovacích prepášok si urobím. Prečo sú dôležité? Jednak na zúženie včelstva na jeseň, keď včelstva zimujete, keď máte slabé včelstvo, tak ich nezimujete najmä tomu na 10 rábikoch, ale na 7 alebo 8. Ďalšia dôležitá vec, pre ktorú idem ja robiť, je, keď mi včelstvo síce prezimuje aj na 3 alebo 4 rábikoch a začne plodovať a pri prvej jarnej prehliadke zistím, že to včelstvo je slabšie, tak nemá zmysel, aby sa sililo, vyhrievalo celý úl, ale zúžim ho na nejakých 5-6 rámikov, čiže keď mám na 3-4 rámikoch plod, z každej strany dám zásobný plast a dám komorovaciu prepášku. A ďalšia dôležitá vec je, keď púšťate včely do medníka, keď ich pustíte náraz do medníka, dajme tomu okolo 10. apríla, tak sa môže stať, že je tam tepelný šok, veľký priestor, čiže nemusíte sprístupniť medník naraz, ale sprístupniť dáme tomu polovicu a na to využijeme takúto komorovaciu prepášku. Niekoľko som si samozrejme objednal, ale vzhľadom na to, že ich pravdepodobne čoskoro budem potrebovať, tak som sa rozhodol, že si niekoľko takýchto komorovacích prepášok vyrobím sám. Čo sa týka, ako ich idem vyrábať, veľmi jednoduchý spôsob. Použijem klasický rámik, ktorý vidíte akurát s tým rozdielom, že tieto bočné pliecka som zarovnal, čiže som ich zbrúsil, aby tie bočné pliecka mi teraz v tomto prípade zavazali, tak som ich zbrúsil, aby to bolo do roviny. Čiže tu vidíme klasické bočné latky s plieckami, na komorovačku som ich pliecka zničil. Proste som ich zarovnal, aby nezavadzali, čiže boli na komorovačku klasické na rámik. Postup, aký som zvolil, zbil som si klasický rámik. Vieme, že táto šírka je 2,5 cm, čiže sú dva spôsoby. Buď tu necháte priestor voľný a dáte z jednej strany stenu, z druhej strany stenu, čo sa dá použiť, lebo vzduch je najlepší izolant, ale predsa pre dobré tepelnoizolačné vlastnosti som zvolil tvrdený polystyrén, styrodur v hrúbke 2 cm, ktorý do tohto rámika vložím. Vždy, keď ten styrodur režem, tak snažím sa ho odrezať tak, aby tam, dá sa povedať, išiel tak natesno. Tým pádom si ho môžem upraviť, kde ho chcem. Čiže výplň tohto rámika si dám so styrodurom. Aby tam sa všetci nedostali, tak použijem takéto boky z jednej strany, z druhej strany a pripevním ich klinčekmi. Môžete ich buď aj samorezným šrobom, alebo ich nastrieľať. Ja použijem klasické klinčeky, na viacerých miestach ich pripevním, tak aby sa včeli k tomu styrodoru nedostali. Jednoduchú, doma vyrobenú komorovačku máme hotovú. Samozrejme, že teraz by ste mohli povedať, že tento materiál nie je príliš vhodný, lebo sa do určitej miery napije. Áno, najlepší bol mať nejaký plast, ale túto komorovačku viem, že budem používať maximálne na týždeň, dva, potom ju vyťahnem. Ak by som chcel komorovať včelstva na celú zimu, tak určite zvolím iný materiál, najmä teda plast. Čiže toto bola taká jednoduchá výroba komorovačky z klasického rámika, čiže účel je hlavne izolovať alebo zúžiť včelstva pri jarnom rozvoji, čiže koncom marca, začiatkom apríla. Ak by som chcel izolovať na celú zimu, tak určite použijem plast. Ak sa vám video páčilo, povedzte mi, aké komorovačky máte vy.